Andrej Danko, tu máš môj občiansky preukaz. Dúfam, že teraz ti už môžem niečo odkázať. Nesúhlasím s vašim navrhovaným zákonom, aby sa každý človek pred napísaním komentáru na internete musel povinne registrovať a povinne posielať svoj občiansky preukaz a mobil nejakej Tódovej do denníka N. Alebo aby som sa pred napísaním komentáru na hlavných správach alebo na Infovojne musel legitimizovať ako nejaký zločinec a posielať občiansky a kontaktné údaje boh vie kam, aby policajti vedeli rýchlejšie nájsť kritikov vlády. Dokonca budem musieť posielať občiansky preukaz, aj keď budem chcieť komentovať niečo na Automoto alebo na nejakom portáli pre záhradkárov. Prepáčte, ale ako vás to aj napadlo? Kvôli naozaj malému percentu jednotlivcov, ktorí sa nedokážu v internetových diskusiách pratať do kože, chceš ty, Andrej Danko, pýtať občianske preukazy a mobily od každého diskutujúceho na internete. Veď to je prakticky zavádzanie povinnej digitálnej identity. Takto chcete ísť do Bruselu zastaviť ten liberalizmus? To snáď nemyslíte vážne. Poprosím vás, riešte vo vláde skutočné problémy, šírenie nenávisti progresívnymi médiami, mimovládky na školách, ale nešikanujte normálnych ľudí. No a ešte PS. Andrej, dúfam, že sa na mňa za toto zase neurazíš, lebo ty všetko berieš ako útok na svoju osobu. Tento návrh kritizujem len preto, lebo je naozaj zlý a SNS je vládna strana, ktorá to reálne navrhla do parlamentu, čiže reálne to môže prejsť. Keby takýto návrh predkladala Eurokomisia alebo progresívci na Slovensku, tak by sme ich kritizovali rovnako, lebo je to hlúposť.